Čau, čau, zdravím vás Tony z kanálu TonyGames.sk a ja vás vítam u nového videa z hry Farming Simulator 22. Keďže ešte nemáme žiadne polia pripravené na... No, pripravené máme, ale nemáme ešte čas na to, aby sme mohli sadiť jačmu pšenicu. A nemáme ešte žiadne dozreté iné polia, tak je čas na to, aby sme si mohli tú dieru v tom našom logistickom centre, alebo ako by som to nazval, opraviť. Ja som tam niečo už začal. Máme tam nejaké stroje, kde sme doviezli si kameň a potrebujeme bager, aby sme to ešte troška viac zahrnuli do tej diery, čo sme tam mali. Tí, čo pozeráte pravidelne, tak viete, o čo ide. Tí, čo nie, za chvíľku to zistíte. Tu, keď sme stavali túto logistiku, tak tu sme mali problém, že táto diera sa nedala vyrovnať. Ja tu mám nejaké stroje, kde som ten kameň doviezol, ale ja potrebujem to dať viac do tej diery. Tak, vidíte, tu bola diera a tá diera sa nedala vyrovnať kvôli tomu, že je tu postavené ten pivovar, či čo to tu je. Takže ja to si potrebujem takto zrovnať a ostatné kamene musím niekde zaviesť. A tu by to až k tejto budove nechce ísť. Neviem prečo. Dobre, tento zbytok pozberám a skúsim to ešte s valcom poutlačať. Máme tu valec. Takže malo by to ísť. Tak. Tuto Tatru. Som si mal presunúť tu. Dozadu. Aby som to mohol naložiť na ňu. Tento valec presuniem, aby mi tu nezavadzal. Tie kamene tiež potrebujem dať preč. Super. Budú tu kamene, nebude tu aspoň diera. Tak. A tieto stroje môžete vidieť v novej sérii, ktorú máme. Farming Simulator Mining, alebo Miners, alebo ako chcete. O, ešte troška. Ináč tieto betóny musím dať preč. Dobre, máme ich preč.
Bežíme. Ešte toto by som mohol dať preč. Vozík mi troška zavádza. Super. Neviem, či ešte aj toto nezoberiem, tú kopku. No, tak je to lepšie, by som povedal, ako tá diera. Tam tu až dozadu sa to nedá dať, tak necháme už tak. Super. No, teraz si zoberieme palec. Alebo najprv si zoberieme toto. Skúsime to troška utlačiť. Či sa to utlača. Asi ani veľmi nie. Zoberieme si valec. Troška sa to vyrovnalo. No, ja si myslím, že by to bolo, aj to stačilo. No, teraz by som chcel tieto veci premiesiť tu. A na to budem potrebovať tento man. Aby sme si to mohli premiesniť.
idem to zaistiť. Položíme si ich sem. No, tak by to celkom aj mohlo byť. Dopnúť. Tak. Dáme si druhý. Pripneme to. Troška dokrýva, ale to nevadí. Muselo by sa to takto kolísať. Nie! A môže to byť aj takto. Musí to ísť dopredu, bo tam to padá do tej diery. Tak a tuto ešte opravím. No, tak to môže byť podľa mňa. Super. No, ono keď tu budeme obchádzať, tak... Nie je tam tá strašná diera a tie betóny, ale... Je to podľa mňa lepšie. Super, zložíme. Tie veci som pokúpil, ale ja ich naspäť predám všetky. Ono ešte som chcel aj túto troška zrovnať. Ale s tými kamení, že či by to takto. Uvidím, no. Ten bager určite si necháme. Skúsim, len naložím najprv tieto veci.
Tak. Zložíme si to. To sem naložíme ešte. Dobre, a môže to ísť dopreč. Túto lečku si necháme a možno aj ten man, ten vzadu, čo je. Aj ten malý bagrik si necháme. Zbytok ide preč. No, takže toto nám ostáva. Dobre, a ja ešte skúsim. Dobre, Tatru asi pošlem preč. A tu som chcel, lebo tu sú také, vidíte, také hrbole, že pozasypovať. Aj tu je diera. Tak rozmýšľam, že či ten kameň nevysypem tu, aby sme tu dieru nemali. No chce to tam vysypať, prečo? No dobre, nejak mi to nešlo. Nejak mi to nešlo až na tú cestu. Ale tak dobre, tu ten kameň nevadí. Ale môžeme z neho zobrať a túto pozasypovať. S týmto bagrikom. Tu je taká strašná diera. Bola to diera, tu je, nie? A rozmýšľam, že či to nebude ešte väčší hrboľ. No jasné, že bude. Ale to sa vychodí podľa mňa. Ja, kašleme na to. Dobre, zložíme si bagrík. Ten sa nám zíde. Ideme si ho naložiť. A môžeme ísť na farmu. Nejak som sa netrafil. Skúsim naložiť aj ten bager, už keď pôjdem. A nie, bager sa nezmestí.
pošlem na farmu, tatu tiež. Malo by to byť fajn. Dobre, nakladať má problém, ja s ním pôjdem rýchlo. A Tatra mi tiež veľmi nechce ísť, zamestnanec, tak pôjdem aj s Tatrou. Ináč kameň som bral, stamať vzadu môžete vidieť také sivé. Stamať som bral kameň. No dobre, idem ho dať na miesto. Ale vie, ho môžem nechať aj tu. A prejdem s ňou krížom. No, Tatru si necháme niekde tu. Tak. No a zoberiem si ešte tento bagrik. Tak, dáme ho do stredu. No, ja si myslím, že lepšie to vyzerá. A toto večer bude svietiť, takže pohoda. Super. Máme aj žeriav. A on sa stále zíde. No a tieto kamene by sa mali takto pekne rozchodiť, utlačiť. Toto by som, tuto sú pravú a také auta, čo sa týka ciest a odhrňovanie snehu by som chcel všetko mať v tejto hale. Tu, čo je naľavo. Ale tieto všetky materiály musia ísť preč. Dobre, idem sa pozrieť, čo vlastne my vyrábame. Vyroba čipsy tu je. No, lenže koľko máme oleju? Oleju už je málo, to je dobré, lebo my začneme robiť teraz tento kartofel salát. Takže toto je fajn. A tie čipsy už by som mohol aj zrušiť. Počkám, nech tam bude 42 a dám to aktivovať a dáme robiť ten kartofel šalát, aby sme sa mohli zbaviť tej cibule konečne, lebo ich je strašne veľa, tých paliet. No dobre, máme 42 palet. Takže máme to deaktivované a dávame aktivovať tento. Prečo sa mi to nedá dať aktivovať? Aha, tuto je. Toto už neaktívne, toto dáme aktivovať. Takže cibuľa, zemiaky máme, mlieko ideme tam zaviesť. Dobre, kde je naša cisterna?
Tu je naša cisterna, ale... Kde sú naše ťahače? No, jeden ťahač máme tu. S novým návesom. Ten Mercedes, ten Caterpillar som predal, lebo začal robiť problémy. Tak máme teraz tento. A tento, táto Scania sa mi zdá, že bola na tej cisterne. Dobre, takže tento si odparkujeme. Ten je dobrý v tom, že sa vie rozťahnuť, keď chceme kombajn previesť alebo niečo väčšie. A tu už tie palety by som mal aj popratať konečne. Dobre. A zoberieme si cisternu. Tak a naložíme si mlieko. Vajca. S vajcami sú stále problémy. Všade sú tie vajce. Tak. Naplníme si. 17 000 litrov. Pekne. A rozmýšľam, že či to aj tam neodnesiem. Tých 17 000 litrov. No, lebo mlieko nám bude trvať i inde, nie len sem. Dobre, tak vezieme tých 17 000 litrov. Tak, a ešte budem musieť tam zobrať tie čipsy. Tie 42 palety. A... predať ich. A priviesť tam cibuľu. Akože... strašne ich točí tie kamiony. Mal som Mercedes, Scaniu máme, ešte Volvo som mal, všetky točí. Ale mám jeden stiahnutý mod od Farming Simulator Miners, taký Renault, a ten nestačí, ten ide bez problémov. Ten ide jak pila. Dobre, takže tu vyložíme mlieko. Zemiaky má a ešte budeme potrebovať doviesť tú cibuľu. To znamená, že mali by sme ísť pre ten ťahač s plachtou a zobrať všetky tie čipsy. A predať ich a priviesť. Priviesť cibuľu, aby sa narobil ten šalát zemiakový. Ja si odparkujem sem. No, takže našiel som ten ťahač. Aj s tou plachtou, ale pozerám, že my tu máme kečup. Ten kečup musí spreť. Ten kečup ho vyložím asi aj sem. No, ten napríklad strašne ide. Ja ich asi predám, aj ten Mercedes, aj tú Scaniu, lebo katastrofálne sa s nimi jazdí. Stále stačajú. A kúpim tie Renaulty. Vidíte? Troška zatočím a už to stačia. To je strašné. A viete čo? Idem hneď kúpiť tie Renaulty. Tak a tieto predám, len naložím cibuľu. Či čipsy. Sice neviem, kde ich ešte predať. No, takže čipsy naložíme. 42 pale by malo byť. Dobre, pokiaľ sa spávňu. Ja si zoberiem tento. Krásny červený a idem ho vymeniť za ten Mercedes. Lebo ten Mercedes, keď bude naložený, bude robiť veľké problémy. A tento je fakt nádherný. A
kúpim možno ešte jeden. A dáme si ho, aby ťahal tie dlhé navesy, tie valníky na prepravu strojov. A dáme si ho žltý. Nie, prešiel som to dobré ešte. Tak to vyzerá v interiéri. Veľmi pekný model, kvalitný. Kvalitne prepracovaný je. No fakt je pekný ten Renault. Tak kde sú tie palety? Ja aj pekný ten Mercedes, ale vám hovorím, strašne stačia ten Mercedes. Nakoniec tie Renaulty sú, by som povedal, najlepšie. Dobre, to asi budem dlho čakať, neviem prečo. Dobre, a my by sme si zatiaľ mohli povyberať tú cibuľu z tejto haly. Mal by som všade kúpiť tie vozíky, ale tie sú fakt najlepšie. Vymeniť za všetky. Tu zoberiem. No, s týmto ide rýchlo. Raz, dva, to máme vyprázdnené. A to musím celú halu vyprázdniť. A dôvod je, že tu mi autoload v hale nefunguje. Mohol byť z toho pekný sklad, ale tak budú tu parkovať stroje. Aj tak ich máme dosť, tých strojov, takže... No, super, máme to, rýchlovka. A dám to z druhej strany.
Super. OK, ale pre tento diel je to všetko, ja sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, aby ste nezmeškali ďalšie video. A na budúce si naložíme tie čipsy, naložíme potom túto cibuľu a odvezieme si tam, do tej čipsárni, kde si budeme vyrábať zemiakový šalát. OK, tak čau.